Vítajte pri dneskejšom videu, takže dneska sme v Štúrove. Som tu s mojou kamoškou Segen Vaďo. Je tam ešte Ninka, ale Ninka nechce byť psín teraz, lebo stala. Nevyzerá zle. Mohol by som vám ju ukázať, akože, ale neviem. Nechcem mať rozbitú hlavu rada. Takže, pozrite, na čom spím. Pozri, na čom spím. A viete, čo sa mi stalo v noci? Dobre, story time. Chápeš, ja som v noci stal úplne vyprahnutý. Thank you for saving me. Akože fakt, že vyprahnutý. Som bol extrémne smedný. Proste som sa zobudil a ja som hľadal vodu. A prvú fľašu, čo som zobral, bol sirup. Ja som to odtiaľ to vypil v noci a ja som si to neuvedomil. Proste chápem, ja som vypil sirup. Reálne som vypil v noci sirup. Ale nevadí, idem teraz do Billy, lebo idem hladný, lebo potrebujem trošku proteín, lebo keď nemám proteín a mám všetko ostatné, tak ja som aj tak hladný, takže idem tam a oni ešte sú lenivé. Tunak máme room tour, tunak je skriňa, tunak máme postel, moju postel, na takejto spím. Potom tu máme takýto vanity. Tunak máme, že pajzu, tunak máme pečivo, kávu, tunak máme balkónik, tak majú oni postel. Tak máme kúpeľňu. Vidíte sa na moju sekciu a toto je ich sekcia. Zmena. Takže idem do Billy. Idem do Billy a za chvíľu som tu. Zabudol som vám zvlogovať Billu, lebo ja vždy zabudám. Tunak mám tvaroh, otočený hrudkový tvaroh. Kde vás máme kúpeť? Preboha, veď tu všetko válaš ty. To je horúce! Mám tu honey, dáme tam jednu scoop honey. Mám si tam dať trochu mlieka. To je moje go-to. Dáš tvarohu med a zaleješ to mliekom. Moje raňajky. Ja som včera tak športoval, počúvajte, ja som bol... V noci si to športoval. Zaplávať si v tom bazéne, pomôžete si kúkali. Banán. Musíme si zapnúť klejmaj. Počúvajte, ja mám teóriu. Neviem, či to je pravda, ale toastovače. Doberte, že Ninka si tam dala takýto veľký chleba. Ja som tam dal takéto malinké chlebíky, počkaj, musím ho vybrať. Chlebík. A si zober, že tento chlebík, kebyže je tam rovnaký čas ako ten veľký chlebík, by bol zhorený. Lenže ten toastovač nejako vie, že to je malý chlebík, tým pádom skorej to vyskočilo, tým pádom není zhorený. A ako to je taká stará rachotina? A to všetky toasty, neviem, či to mám v sebe nejako zabudované, ale fakt. Čo? Oni sú crazy. Ale to by som vešla. Oriami. Peče, to je nemocen! Ako sa stávajú tanečníci? Pozri, aké má plavky a ona chce, aby ju oparilo podľa srdiečka. Aj nohavičky. Keď ju a pozri, to vyzerá fest huste. Taký Barbie štýl. Toto je shimmery spray, ktorý som si kúpil. Fiček, tak Ninka si dala takéto white gačky. Áno, tie už dala mám si... asi 3 roky, neviem odkiaľ sú, máme to na Champion. Papučky, tie som kúpila v takom obchode, kde sme ich totálne random našli, lebo sme chceli ísť do Grécka, no sa to nepodarilo. Čiže mám ich aspoň do Štúrova, a tašku mám tiež asi tak 3 roky, nemám pomienky odkiaľ je. A plavečky, tie mám asi zo Scratchu, alebo od maminy ich mám. Ale tie sú fest pekné. A ty? Jajno? A ty? Tak ja mám plavky zo Sheinu, ako iná. Ale to sú tie, čo sme ti ukazovali. Potom gate zo Sheinu, slabky, to mi tu pred 5 rokmi vymenili, takže chodím o 4 čísla väčšie. Šatku mám od Matrika, okuliare Versace, no jasné. A to je asi všetko. Odkiaľ máš náhrdelník? Náhrdelník asi zo Sheinu tiež neviem. No, dobre. To je... Shein. Alebo Shein HM-ko. sponzor. Alebo niečo tak, ale hej, som skoro celá Sheinová. Ideme na Kupko, vlastne ideme z Kupka, lebo Ninka si zabudla na ležanie takú podložku.
takže ideme a slnečko vyjde, keď my prídeme. Potom pôjdem do Plaveckého, keď oni budú umierať na deke. Potom pôjdeme sa nájsť asi o 5. Obed, lomeno večera, lomeno, ako sa povie, lebo keď máš neskoré raňajky, to je brunch. Olovrand je malé jedlo, tak musíme vymyslieť meno pre toto. Landin. Ideme na Landin potom, teda. Segen Vaďok, Segedín Vaďok, Segen Vaďok. I got the special power that I'm not afraid to use. Come on in this wild adventure. Som sa kúpal, bol som plávať v tom plaveckom bazéne. Nemám moc footage z toho, nemám waterproof telefón a nemám ani ten obal ani nič. Nejakej reštike, takej asi slabšej. Ja som si objednal, mal som chuť na tieto hovädzie paniny, mám strašnú chuť na hovädzie mäso, ale dal som si s kužecím masem a so slaninkou, aby som tam aspoň niečo mal. A potom si asi ešte kúpim krídelka, lebo pochybujem, že sa najem z toho. Donesli nám paniny, to nám dal aj smiley, to je šunka. Celkom veľká, to sa oplatí. Dober si. A vlastne počkáme na vámezne. She was a night. A ty máš granule, čo máš tunak? Ukážeš nám? Potom. Kedy potom? Tak prišli mi. Idem to ochutnať. Možno je to iba sos to čierne, takže... Opíš tvoje pocity? Nechcem, ten ujo je strašne milý, takže ja nechcem, lebo je to strašne palivé. A musím sa tváriť, že to nie je foliové. A je to trošku hnusné. No, ale pre zmenu ja tu mám cibulové kružky a sú úplne dokonalé. A toto bolo aké? Ja si prašujem. Dokonalé. A máme ešte paniny dokonalé. Wow. Prišli mi zhorené krídelka, len ten ujo bol taký zlatý, že mne to bolo fakt ľúto. Ja som strašný v tomto. Tie reštike, kebyže tam nie je ten zlatý ujo, by som dal tak 3 z 10. A tým, že tam bol ten ujo, dávam tomu 5,5 z 10. Takže... Ale ja mám na niečo ešte chuť. Vyjadri sa. Ja sa chcem vyjadriť tiež. Môj obedík, nechceme zmrzlinu inak? Chcete zmrzku? Ja asi, ale ja prastiem tiež. No tak dobré, neskôr. Ideme. Hodnotím 8 z 10, lebo ja som mala fakt, že dobrý obred. Hej, ona mala dobré. Aj krúžky, ninky neboli dobré. Ten vrep bol dobrý. Tie hranolky boli lepšie ako v mekači, to som bola úplne prekvapená. A tá kola bola proste jak kola. Fuj. A tak. Plastic side eye. Criminal offensive side eye. Bolo som si varenicu. Som stále hladný. Zase som zavodal, že natáčam vlogy. Sme na izbe, chystáme sa. Ty kokos, mne sa strašne pehy vyhodili. Oni sa chystajú, maľuje sa Vaneska, Ninka si robí niečo s Kinke. Prosím pekne, Ninka tu má položené na poličke cerálky. Také honeycombs. Sú tak addictive, že oni sú ešte do korán otvorené, že ty keď ideš okolo, oni na teba hovoria, že daj si. Ty si dáš a potom si dáš veľa. A oni nemiznú, ich je tam stále veľa. Darling, už ideme, darling. Darling, ideme. Čo? Dám na ruku. Ty si ju otrhla? Kinda. Ale ja si ju nalbím naspäť. Čo si? Kde sa podobáte? Tak to bežím väčšinou na taxík, lebo autobusom nechodím na taxík. Čiťa, pardon. Ideme. Sme tu fest moc skoro. A ideme sa kúkať. Prečo také blede vlasy? My sme matching, Ninka. Nie. To sú krásne kabelky. Ideme kupovať, vážení pani a dámy, ideme kupovať náramky pre môjho milovaného muža a pre ďalšieho, nie môjho nápadníka. Hej. A tak, poď s nami. To sa mi nepáči. Čo? Čo to je? Daniel. Magnet? No.
mi nepáči. To je here we go. Aha, mermaid. Ukáž? Tak. 2,50, to je vkusné. Euro 50. No to je strašné. Aha, to je ako Jadior, ale iba Jadore. Pozri. Jadore, čo? Jadore. To je ako Jadior, ale Jadore. Zrkadlá. Je to pekné. Čauko, vitamín... Čo? Pekná magnetka. Á, oni budú si magnetku. Adam, chceš, ak... Bez hrabra. Nechceš agamejky tak takto? To si ti bude hodiť. Ale fakt. Je to chutné pre mňa, alebo ja si to kúpim možno. Budeš sa za mňa hambiť, nie? Nie. Ja chcem... Si kúpim na ne. To chcem. To čo máš? Pozrite, som kúpil babičke. Ninka, na čo má? To čo máš? No krásne autíčko. Moderné. Hyundai. Tu je, a Mercedes. Boty od Louis Vuittona, kabelky drahý, To je taký... A toto majú vlastnejšie. Ale neviem, akému sa mu hodí. Toto je fest pekné. Tento sa mi ľúbi. Ale Tento to sa ti hodí. Ale to je babský, ja som Hej. taký chlapčenský. A pre koho? Kamaráta. Fakt? Boty od Louis Vuittona. A tam sú také pekné. Ukáž? Cheap. Cartier Duke. 50. Kúpil som si toto, no toto dám Vanes, tieto poloviny. Ktoré zapnú pesničku v tomto, tak sa posej. Kabelky drahý, šaty. Ešte reťazku. Aha. Aký som tu hnedý na tom. To je veľmi pekné fotky. Že je také emeritské. Luxus, no tak, nie luxusne, ale tak vyzerajú pekne. Tam máš máme kuchynku, všetko. No, Všetko? znútra je to fakt pekné. Zvládne, veľmi zvláštne sa potom chodí. Je. Keď to kusí. Aha, pozri, aha. Aha, dva. Tu stále kapel. Taký guľatý. Im je teplo, preto sú hore a ľudia im hádžu jedlo. Takže... Ten by bol dobrý na tanieri. No, chápe, veľká. Ježiš, aké je to chladné. Takže, budeme ochutnať barbecue chips. Takže inak si tá piňa kolada je brutál. No, Trošku ako bacon. no, zima. Ja som si tam stržil prst. Ja som ti nič nespravila? Nie. Ja som to ešte nehral nikdy. Mi padnú šaty. A ja tak... Ja sa sústredím na tie šaty. Môžem ísť teraz? Ja sa budem počkaj. Ty! Ešte jeden pokus máš. Chceme ochutnať prvýkrát v živote Doritos. To nemá také cukrované. Nemá odnobené.
ideme naspäť, ideme už sa uložiť. S kočkou, je tam taká čašnička, neviem, ak sa volá, ale dala mi follow, lebo ja som si pýtala od nej Instagram, lenže potom som zistila, že nemám dáta, tak mi dala jej Instagram, no, akože je mobil, a ja som sa tam naťukala, ona mi dala follow, čiže ja si ju nájdem. Fez kočka, zlata. No, zlata. hej, bola zlatá, ale je strašne pekný mesiac a už ideme domov spať a uložiť sa, takže vidíme sa doma. Tak, my už sme ready do postele, ale ideme ešte na Omegle a ešte ideme jesť Doritos, takže let's go, ideme ochutnať najskôr Doritos. Lúčime dneskajším vlogiskom, takže ahojte!